ešte pred začiatkom videa určite nezabudne zakliknúť odber, pretože keď sa pozrieš, tak je presne 91,6% neprihlásených na odber, takže budem veľmi rada, ak ten odber dáš, pretože reálne fakt sa snažím, aby vás ste zo strihy bavili. A keďže ste hlasovali, že chcete presne o 12. vydať Coopera, tak teraz to musím nejako stihnúť, pretože reálne, keď si vidíte, koľko je hodín, tak stihnúť to do 12. zeditovať, zrenderovať, tak to bude... Čaute všetci, moje meno je Selassie, to je rúzne. Neodcházím ze služby. Junior 12, 10-8. Tady tom 12 máme tady opäť demonstraci u soudu. Kurva, kľud, posunte sa o dva kroky dozadu, chlapci, dobre? Prišli sme to sem vyriešiť v kľude, prosím o dva kroky, zlezte z toho auta, prosím vás. Zlezte z toho auta, dobre? Chceme tu vyvolať žiadny konflikt, áno? Dobrý, tak nebuď z prostej piče, je mi 16, chápeš? No tak ale ja sa s tebou bavím normálne, tak prečo mi hneď nadávaš? No ešte ak piče, nevím. No tak. Či doma. No tak, chlapci, čo je váš problém? Ty? Ten za tebo a ten taký ten. To je proste niečo, čo sa nedá, to sa nedá vyriešiť, podľa mňa. On má veľkú trpezlivosť, ten šerif, veľmi veľkú. Je zasáhnut. Láhni si na zem! Držu buď, ticho buď. To je 20. Tu Jurino 12, toho zeleného mám tu nechať, alebo mám ísť za vami? Do toho roca PZ. Kurva, ale ja nemám auto. Tak páne, povieme spolu na CPZ. Kurva. Kde sú tí suspekti? Dole, jo. V akom sú stave suspekti? Postřelený, tady tam potrebuje vyndať kľúku z ramena, nebo ja neviem, si tam má vôbec kľúku. Tady máte medic bag, tak když tak tady si z neho vem tie veci a tady na zemi, jo, a ošetř toho. Mne si mi teď zdalo, že som letel už do nebezpíče. Zdravím, pán doktor, budete mať veľa práce. No a tento debil toho potom zatknite, on ma odstriekal dielom. No, tak aspoň sa měl sprchu. Mal som sprchu takú, že mi rozjebalo hrudník. No, tak to není vtipný. Takže, máme tam jedného, čo má prestrelené ručičky, toho som začal volať Ježiš. A ten ďalší, ten je jak Reseto. Takže, prosím vás, a ďalší sú kde? Príč. Počujem, hneď som u vás. Niekto tu furt klepá do piče, kokot príjme, neviem kto. Nech sa páči, tu máte džusík. Ďakujem. A poradím vám takú vec, tam za rohom je záchod, hej? Aha. Stihnete snať prejsť od dverí k záchodu. A tu sa neposerem, nebojte to, lebo tam ma zavreli, kde nebol záchod a ja som už tam bol bezradný. Viete, čo som robil? Ja viem. A bol som piči, totálne piči, v kunde som bol úplne, v živote nespravujem normálne už. No, tak to som rád, že ste máte z toho také ponaučenie, vidíte. Normálne, o stenu som sa takto musel... Tak, užite si džusík. No jasne, majte sa. Kto tu zvoláva? Tady. Tak páne, prosím vás, postavte sa čelom k stene. Páne, kam je... Čo ma? Hovorím, že postav sa čelom k stene a ostan stáť. Boli ste odsúdení na 30 rokov, odnáte sa vody. Postav sa k tej stene, postav sa k stene, prosím ťa. Strelte ma už. Ale ja to nebudem strieľať, postav sa k stene. Nemá smysel, kurva. Boli ste odsúdení na 30 rokov, odnáte slobody vo federálnej väzbe. Strel ma s tou zbraňou. Prestaň! Tak to poje pozlo. Postan ležať. Kurva, prečo ma nemôžete streliť? Stavej. Čo máš, kurva, nemôžete streliť? Pretože ideš do väznice do federálne, kde sa odpíkáš trest. A ide si posedieť, týpek. Dúfam, že takto nebudú odvázať Jacksa jedného dňa. To by bol asi problém. A ideme ho vyťahnuť z vozidla. Co tedy pán James, jo? Haló, mluvím s váma. Páne, odpovedajte na otázky, prosím vás. Pán asi ma zalahnuté v jednom uchu, chceli sme vaše meno. No James. Aha, James, dobre. Jo. Tak môžeme jet. Váš volací znak je, prosím vás? Ranger 1. Junior 12, Ranger 1, 10-2, pod kódom 2. No, ja asi už aj pôjdem za služby, tak idem odozdať ešte služobné zbranie a... Okej, v pořádku, takže tak. Takže opäť vás chválim, dneska ste ukázal, fakt.
úžasnou práci, takže myslím si, že to dokáže to dotáhnout hodně daleko. Tak ďakujem, ja by som mal mať v najbližších dňoch asi už ukončenie výcviku, tak sa za mňa môžete kľudne prihovoriť, keby náhodou si popletiem niečo pri tom zdravotnom teste, či čo to je, tak budem rád za menšie odporúčanie. Určite, tak. Tak sa majte ešte a príjemnú službu. Taký, mnejte sa. Musíte mi pomôcť, 10-7, že? Ja si to furt nepamätám. A kde je tu Glock? Prečo nemám náboje do Glocku napríklad, chat? Je tu špeciálna karabina, pump, shotgun, combat pistol, aha. Tom 12, ďakuj Norovi 12, ste fakt to unikát a doufám, že sa uvidíme aj nadále. Junior 12, 24, posielam pusu. Mějte sa, sko. Teraz vybehnem von, kto ma strelí. Majte sa krásne. OK, chcel by som sa vám poďakovať za to, že ste dopozerali toto video. Ešte chcem sa vám poďakovať za to, že to pozerávate. A jedna vec, čo je mi ľúto, že táto časť není až tak záživná miesto tých, čo boli. Ale bohužiaľ do tejto časti som sa snažila dať naozaj všetko, čo sa dalo. Ale nedalo sa, pretože keď niekoho chytili a chápeš, rozprávali sa s ním, vypočúvali ho, tak to reálne neviem, nebol tam niečo, že by bolo wow, že niečo by vás možno chytilo. Maximálne by som vám musela dať celý ten ich rozhovor, ako sa s tým daným človekom rozprávajú, aby ste pochopili prečo, ale to by miesto zostrihu, to by nebol zostrih, pretože miesto 5 minút by mal zostrih hodinu, reálne len kvôli takýmto vecem, pretože väčšinou ja skracujem cesty, skracujem rozhovory teraz už, aby to nebolo také zdlhavé. Nech proste sanieš za kom, pustíš si to, snažím sa to tak spraviť, aby ste vlastne pochopili, prečo zrazu sme tam a potom sme zrazu na tom mieste. Skúšam to tak zostrihať, aby to bolo pochopiteľné, no bohužiaľ, keď nie, tak sa ospravedlňujem. Fakt sa s tým snažím vyhrať, no bohužiaľ, táto časť sama viem, že bola taká slabšia. Dúfam, či tá ďalšia už bude lepšia. Ešte keby vás zaujímalo, tak zo strihu sa môžete opäť celé pozrieť na Selassieho kanále, takže tak. OK, díky vám, že ste to pozerali toto video, budem veľmi rada za like, odber a zvonček. Ahojte.